Takže ahojte, hlásim sa vám po dlhšej dobe. Máme koniec marca, bol som u zubárky. Dáme si taký menší update. Netočil som dlhšie, lebo som lenivý hajzel a nechcelo sa mi. Ale len tak v rýchlosti si to povieme, že idem akurát cvičiť. Dneska mám hrudník, ramena a tak. Akurát som dojedol rýžovú kašu, takže idem rovno do fitka. Ale updatey. Že asi prvý update, že nemám už strojček, aspoň vrchný. Druhý update, mám už skoro 4000 kalórií. Mám stále 2,5 gramu bielkovín, 1 gram tukov. Neviem, koľko som hovoril naposledy, ale teraz mám 480 gramov sacharidov. Tretí update, cvičím znova 5 krát do týždňa. Neviem koľko, naposledy som cvičil, tuším, full body. Potom som mal také, že som cvičil, že tú partiu, čo mám slabú, plus potom ešte na každú partiu jeden cvik. To neviem, či som hovoril. A teraz cvičím znova 5 krát do týždňa. A mám to rozdelené, že dneska mám hrudník, ramena, brucho. Zajtra mám nohy, len predné stehná a ruky, biceps, triceps. Potom mám stredu voľno, štvrtok mám chrbát a ramena znova. Piatok mám zadné stehna a hrudník a brucho. A sobotu mám len taký krátky, mám len biceps, triceps a lítka. Takže takto mám teraz. Ďalší, štvrtý update. Súťaž asi až budúci rok na jar. A to je asi zatiaľ všetko, takže keď budem mať zase niečo nové, tak to znova natočím. Možno zase za rok, za pol roka, možno až už súťaž. Uvidím. Mikrofón nemám, takže zvuk bude taký, aký bude, ale bohužiaľ. Takže zatiaľ asi tak. Dávam sa nejaký tréning, čo som ešte natočil. A zatiaľ takto. Takže nevzdal som to. Ďalej cvičím, ale keď nemám čo točiť, tak nič netočím. Takže tak.
Takže som späť po roku. Takto pred rokom som začínal bulk a si to tak porovnám, že keď som začínal, som mal 78 kg, teraz mám 92, takže nejakých 14 kg som nabral za rok. A tak, pokračujeme, nič sa nemení. Stále makám, aj keď som nevydával videá, ale makám stále. Nevydával som, lebo som nevedel, čo mám točiť. Stále mi to prišlo rovnaké, len sme pridávali sacharidy, trochu menili tréning, ale inak nič nové. Takže mal som sacharidy až na 480 gramov. Teraz sme to zmenili, sme ubrali na 450 a pridali sme tuky na 110. Tie som mal predtým gram na kilo váhy, takže to som mal 92. Takže skúšame to takto. Zmenili sme tréning. Chodím teraz pondelok, útorok, štvrtok, piatok, sobotu. S tým, že mám tam dvakrát hrudník a dvakrát ramena, lebo to mám asi určite najslabšie partie, čo mám. Keby som ich ani nikdy necvičil, takže dúfal som, že už teraz na jeseň pôjdem na súťaž, ale vyzerá to tak, že pôjdem až na jar. Takže nič, makám ďalej. Dúfam, že tie ramená a hrudník sa uvedomí a bude to lepšie a uvidíme. Takže keď bude zase niečo nové, tak natočím. Mohol by som nejaký tréning natočiť. Takže dúfam, že som povedal všetko. That's it.